Stratos, čo len potrebuješ. Čokoľvek. Ľudia, ja tu takto. Ešte taká... Zase tu je lietadlovka. Iná je taká šialenosť. Dobre, ja viem, že vám to povedal aj Tomáš, aj Vojdo. Kto vyhrá Georgiu, aj tak dostane až 1.7. na účet. Dobre, to je 1. júla, lomeno 1. července. Hej. Takže fakt dovtedy máte čas tú loď vyhrať. Dobre? Máte na to, koľko to je, 2 týždne, 3 týždne? Takže fakt najbližšie 2-3 týždne si povedzte deň a čas, kedy by vám to vyhovalo. Keď poviete v podstate, že to chcete, ja neviem, losovať. Napríklad v stredu 3.7. mám ja narodky a to zase bude nejaký birthday stream, klasiky. Taký klasický, jak minulý rok, mi tu prdeli tie obrázky, oné po monitore a budeme zase dávať nejaké tie ceny navyše, lebo narodky, takže to sa bude oslavovať aj s vami vo veľkom. Ja budem kurvať, ja som taký štedrý od tých zasraných Vánoc, že si normálne Vánoce každý mesiac zubleka na streame, ty vole. Prisahám, že 3.7. vyťahnem naspäť ten vianočný stromček a no ho postavím za seba. Ako. Ozdobený je, tak nebudem ani toľko roboty. Kľudne Stratosku, dojdi, dohodneme. Nie. To je podľa toho zoznamu, Boomsmile, podľa toho zoznamu, čo bol oficiálne v náborovej stanici, tak tam je... Koľko je tam? 15 lodí? Dobre hovorím, 15 lodí je tam. Teraz neviem, či je tam tých lodí 12 alebo 15. Tam je, tak z tých lodí treba vybrať. Zerkofe, lode idú. A tebe lagujem ja, alebo ti laguje stream? No teda, tak, to je zase otázka, počul si ma? Lagujú ti lode, alebo ti laguje stream? Lode ako hra, alebo stream, to je rozdiel. Laguje mi hra, Aha, tak to neviem. Ale dneska im to blblo. No, viem, že jak som bol chvíľu na TS-ku, tak Kohy povedal, že im to blbne a dokonca neviem, či som si nevšimol na Facebooku nejaký príspevok od niekoho, že sa mu nedá nejako prihlásiť do hry alebo niečo, takže je dosť pravdepodobné, že sa im prehriali servery, než predsa len vyrábané servery v Rusku. Jako nesú zvyknuté na tie európske teploty. Ako nemajú to chlapci z Belehradu, či čo sú oni bielpiči, Bielorusko, nemajú to ľahké. Kremlin, Ústaj, Bismarck, Yamato, whisky. Vojček chvíľka ma poskakoval? No počkať, deti. Tá firma sídli v Petrohrade, v Rusku, ale pokiaľ viem, tak tá firma je bieloruská, ne? Akože väčšinový majiteľ je Belarus. Je Wargaming. Nie Rus. Takže... Dle tego uvaženia... Do píči. Jako ten démon v tom strede mapy, to je... Jako joke? Kde si? On sa cez stred mapy dokáže normálne otočiť. Ale ne, hoši. Však buďme normálni. Buďme kolegiálni, kamarádsky. A akože milí. Haló, zabite mi radar. No nebudete tam, ne, len tak. No, veď tak to hovorím, že Wargaming je bieloruský, ale v Petrohrade môže byť ako keby. Jakože ja už dostanem normálne klip aj z toho, že poviem, že vytáhnem stromeček, ale no toto. Bomber, inak ten stromček je taký istý akože v prosinci, hej, v decembri, to je furt ten istý. Ja som sa s tým proste tento rok nesral, tak jak bol, kompletne celý, jak je umelý, ozdobený. Chytil som ho do tej paprče,
Jebol som ho do jednej zo zadných izieb, nech sa páči, tam budeš stať, na hanbu. Ďalších 11 mesiacov, ja ťa zasa vyťahnem 1.12. a možno budem mať prvý rok budem mať ozdobený stromček medzi prvými. Možno ho vyťahnem, no určite ho vyťahnem na národky, nech je prdel. Aj keď teda, kto sa s ním bude drbať cez ten celý barák, akože, ale tak. Ako sranda musí byť, ne? Á, radar, Je to tady. Ako. Vážení a milí televízni diváci a poslucháči, je to v piči. Demonitory operuje v strede mapy, po ktorom tu nikto z týchto psychopatov není schopný vystreliť. On je na otvorenom mori ten človek. A proste on si len jazdí. Ty piče, mňa dropuje lietadlovka, ani som si nevšimol. Ja mám vypnuté Ačka, to preto. No, to som kokol úplne. Haló. Hey, wake up. Das ist nicht so gut. Ich brauche Hilfe. Haló. A nechce mu hentomu skončiť ten radar. Jakože ešte v tomto storočí, z tejto strany Vianoc. No tak. Tak normálni sme. My sme. Jej, to oni sú tu takto jak celá parta, oni sú tu jak veľká rodina v tom bečku naskladaní. Chlapci, tieko takto vyzerá v Amerike, idem taký zdania, ne? Celá rodina pokope. Kurva. Pozri sa, Tashima. Je to tu zasa, jasa. Proste, oni idú po mne. Oni idú jednoznačne po mne. Neviem, kde mám vlastný tím, popravde. Jako rád by som to vedel, kde mám vlastný tím. Jako môj tím sa skováva tuto a tuto. Jako hoši, toto je normálne živé nešťastie a prekliatie toto. Vitor Penuo. Ukonáno, hoši. Vybavené. Dobrý deň. A, letadílka. Je to tu. Už sa to na mňa nese. Te skycancere. A iné veci. Inak ma nevíš zabiť, čo? Hovado. No poď, dám ti baraž. No tak sme doma dlhú životnosť. Ne? Ó, už nemáš lietadielka. Dúfam, že nemusíme spievať. Budete. Jednoznačne budete spievať vianočné koledy. Jakože, môžete si to precvičiť hneď teraz. A ideme. Raz, dva, tri, štyri. Tichá noc, svetá noc, všetko spí, torpeda nechytá. Jebem ti Wargaming, také RNG. Dobre. Ale poďte, chodši, poďte. To bolo naschvál, teraz uvidíš, čo im spravím. Celý ten enemácky tým za tým Bčkom. Kompletne kukni sa na nich, ty pičo. To je ako mať Benhama, bolo by to super. Ja síce Benhama mám, ale oni mi strahajú. Ja sa hlavne bojím toho, že čo sa udeje, keď zase dojde ten drbnutý demoň. Zase to tu sprasí Krista. Ha! Spievač krásne, ale moc zlo. Majky! Majky, prestaň. Majky, normálny buď. Žambard, jedno torpedo. Aspoň to posledné žambarda, detonuješ na ňo, poď. Poď. Nič som nepovedal. No pozri ich na týchto. Pozri sa! Ty pičo, to je... Jako ja viem, jak... Halo, to, jak je možné, že zase ten Kreml tomu proste ujde?
Do piči, čo on bol úplne spomalený a potom zrýchlil? No tak. Kristušat. Pičo, cigareta mi zhorí, nešťastný som. Zazle mne vyfajčil popolník cigaretu, kde by ten popolník aspoň zarúbol na tie cigarety, keď ich toľko vyfajčí. Sedla genen. Jaj, chlapci dohydrovaní, no, no jo, no. Vy tam máte tie hydierka. Baby, to je pekné. Môže prosím niekto už konečne zabiť demona v strede mapy, ktorý chodí bez kamufláže len tak, lebo proste on môže? Piči. Čo to kurva je? Jaká imitácia spevu? Mňa chceli v chlapčenskom zbore. V kostole svätého Patrika v Brooklyne. By som zapadol medzi tých černochov s tými krásnymi hlasmi. Kto to tam nepočuje, tak nemá hudobný sluch vyvinutý na maximum. A odhalen. A to som prehnal. To som strelal mimo smouku. Jakože ja rozumiem, že toto je asi divčí sen každého človeka, čo hrá Benham. Akože mať takto pušujúcich retardov, ale tí pušujúci retardi tam majú tak veľa lodí, ktoré majú hydro, že je to akože dosť na hovno. Jedno. Do niečoho. Do žambarta jedno. To sme sa veľmi nepochlapili. To sme sa veľmi nepochlapili jedným torpedom do žambarta, veru. Nie je tam nikto, koho by som tým ohrozil. Pane Bože! No jo, no jo. Začni cúvať, ty svinia. Bude sa to kekačko. Proste full speed zdrhačka do piče. Jako... No, dobre. Tu som mohol mať 300 000 damage, ty vole. Á, je tam. Pustíš mu torpeda, on sa rozbehne proste, dovtedy ide 20, potom pustíš torpeda a ide 500. Lebo on v sebe našiel toho zabudnutého ducha. Prečo mám taký pocit, že...
Bum, aj po ňom. Dobre. Enemálci. Enemálci došli na Bčko. No ty vole. Hoši, a skoro full HP. Jako sledujete tú zmenu toho skillu? Jako... To je ono, to je čo? To je... Jako... To nie sú včerajšie dedečka. Či počkaj, ešte stále majú Šimu. Že by ma dve hry po sebe zabila Šimu. Oni počkaj, kokot, on mal... Tá Šima mala so sebou dvoch demoinov, hej? Dobre, díky. Inak už som sa vám pochválil, že mám nový symbol? Asi nie, že? Popri sa k ňom. Ty pičo, akurát som vám išiel ukázať symbol. No bolo by ma rovno jeblo. Rovno by ma bolo! Počkaj, tu je ten symbol. Sice máme výročie o 4 dní, ale... Jako povedzme, že symbol môže byť aj teraz. No, normálne, no, normálne, hej, ako... Jasne, Kovi, že váhaš. Yo, ¿qué pasa, Paradox? Dobre. Easy bliať úplne. Takto sa to robí. Ne, že Will Black nevyhrá dedečka. Na porádečku. Stačí nájsť takýto autistický tým, ktorý sa ti proste sám popúšťa do lodi. Inak... Áno, tá nová loď... Hej, je to Benham, tá nová lodička je aktuálne na teste a mala by prísť, no keď teraz, keď teraz poviem, že dojde o 2 týždne, tak ma zabijete, keď nedojde, ale 27.6., dobre hovorím ten dátum, hej, 27.6. je predpokladaný patch 085, už by mal konečne obsahovať Yoshino, Benhama, Mogador a asi je francúzsky. Teda takto, francúzske dedečka ešte nie, ale všetko ostatné áno. Takže malo by to tam konečne byť. Ale pokiaľ zasa niekto si v tom Wargamingu proste povie, že nee, pretože im zasa niečo nesedí v štatistike, poďte sa 61 by sme, vtedy sa hneď na ničí ľudia, ten mal hneď vybavkaný, jak bača s drvákama. Ten bol super. Takže pokiaľ si niekto v Wargamingu zasa proste raz povie, že to tak nebude a budú to predlžovať, tak tým pádom nedojde, ale no mala by. Už by mala, pretože Benham už je v druhom kole teste pre kontributorov a to už by fakt reálne mal prísť. To isté mala by dojsť aj Slava. Ten Benham... Toto je vlastne Benson, hej? Aby ste to pochopili. Toto je normálne Benson, ktorý je na osmičke. Navyše, čo má fakt navyše a čo je veľmi dobré, je tie torpedomety. Že máte 4 torpedomety na 2 štvorkové torpedomety na každej strane. Máte 16 torped, dokonca včera som s tým hral, bol som nahitovaný a musím povedať, že ten základný reload, ktorý má 65 sekúnd, dnes sa zniesol tuším na 48,7, 500 HPček mi ostalo, to bolo brutálne. Jako posielať torpeda, akože 16 torped de facto vieš vypustiť každý 45 sekúnd, majú dosah 10,5 kilaku, 15 litrov damage, to je akože fakt brutus. To je fakt brutus. To akákoľvek pušujúca sila ide do teba, no samozrejme pokiaľ nie je Nemecka, inak je to akože inak fakt čistý bensník, tam nejde nejak tuším nejaký ani extra rozdiel proti tomu. Takže ustrela vás aj Šima, je všetko možné, vy máte neuveriteľnú výhodu práve v tých torpedách, takže. Ten Benham je fakt dobrý. Tak je dobrý. Aj keď si myslím, že je trošku OP, pretože predsa len tie torpeda sú extrémne silné.